Mojho kanála Andy. Dneska si budeme ukazovať doktorku. Doktorka. Budeme si ukázať tie veci, čo sú nuka. To má ako taký lietik. Vzadu to je takisto. Druhé tu je taký menší lietik. Ďalšie tu sú také ako keby kvapky. Kvapky. To boli kvapky. Druhé máme kladívko. Na nohy. Nožnice. No, do nosa. No, neviem, čo to je. Tak. Inestia. Okuliarky. A pravda, že ste to skupili. Že my tu máme už prvého pacienta. Ukazujem. Náš pacient. Prvý. Pacientik. Asi, jak sem. No, prvý náš pacient bude. Toto je náš prvý pacient. Je to bábika šušu. No. Pik, pik. Ďalšia nožka. Pik. Tak sme mali. Ideme ti dať inekciu. Tak. Ideme si ju trochu pokačúvať. Dobre. To je dobré. Ale je nachladená. Toto, neviem čo to je. Tak je to dáme tu. No, koľko? Dobre, peťka. Dobre. Prvá. Musím. Je odtýnutú, je vlastnú časti, to rozdelili sme. Tak, tu máš kvapočky, do očka, pika, pika, kvapočky, do očka. Dobre, ideme daj to. Jaj, to pardon to, tu kvapočky do uška. Do úška kvapky. To boli do úška kvapky, pardon. A to sú do očka kvapky. Píka. Píka. Murky. Tak, tak, murka. Máme inekciu ešte, aby jej bolo lepšie. Ešte raz. Píka. Tak. Tak. Mamka, zistíme vzorek, plný pík, vzorok, to je dobré. Ty dáš šmúrka, šmúrka, až to jak? Dáme ti okulí. Šmúrky, šmúrka, šmúrka, až to jak? Tak, a má okuliare. Je to lieky, budeš mrať, taký liestek musíš brať. Denne, večer, ráno. Tento liečik musí brať na obedom, to sa musí napiť vode s tými dvoma liekmi. Obed, za obedom večer a ráno. Takže, dneska sme to vyšetrili. Musí zdravočka.
A curiare chicken mash. Tá. Vou esperar se dá no tempo ali. Mám papierik. Tam, že ještě věčiky. Taky papieriky. Takže má napísané lieky. Polikáme si ven. Takže to dneska sa chcem prednešok rozlučiť, tak čusák.